Aha, strieborné sako? Táňa mení štýl. Mám na sebe moju obľúbenú sukňu a sako a zároveň ich nosím buď spolu, alebo úplne inak. Na prvý pohľad veľmi efektný, zaujímavý outfit. Spoločne sme sa teraz zhodli, že by sme vytkli tie bežové elementy aj v obuvi, aj v tom tope. Si myslím, že to narúša tú krásnu chladnosť toho outfitu, takže už len čierne obyčajné lodičky boli lepšie než tieto bežové. Zvážil by som možno aj opasok, tenučky na to sako, ktorý... Napríklad tintisový. Presne tak, ktorý by ešte viac zvýraznil tú ženskú siluetu. Tretí outfit. Inak, kam v ňom chodíš? Tým, že mám rada rockovú hudbu a možno vás aj prikvapím týmto, ale chodívam aj na koncerty rockové a samozrejme, že nie v týchto podpätkach, ale mám na to čierne lodičky bez podpätkov, ale takto chodím aj do práce, aj do mesta. To je môj taký casual style. Tak ako v druhom outfite tá telová farba nemala šmrnc, tak túto to práve prináša v tej kombinácii s tou čiernou. Tento outfit pôsobí naozaj veľmi sviežo, mladistvo a zároveň ženský, takže toto je podarený outfit. Tatiana má vkus, peknú siluetu a plný šatník. Už si len dať pozor na bežovú.